Nie je umenie ukázať vám kuchyne, ktoré majú rok, 2, 3 a sú trendové. Umenie je ukázať vám kuchyňu, ktorá má viac ako 10 rokov, čo je táto kuchyňa, a je výborná. To znamená, nemusí byť trendová, ale je super. 3 veci, ktoré by mal mať pre mňa ideálny dres, sú tieto. Za mňa je najlepší dres ten, ktorý je montovaný zo spodu dosky. To znamená, že ak sa mi tu niečo vyleje, tak to jednoducho stiahnem a neriešim. A prečo pod doskou? No preto to. Druhým atribútom je batéria a dávkovač saponátu. Za mňa je výborné, keď je batéria vyosená, to znamená, že ju vieme dať úplne na kraj a toto je vlastne nízkoúdržbové. Saponát priamo kvapka do dresu. A u mňa je najdôležitejšie nie aká batéria, ale to, aby keď pustím vodu, aby tá voda išla priamo do otoku. Naše mamy si nevedeli predstaviť život bez odkvapkávača. Nemali totiž umývačky riadu. Ale keď ma dnes poprosí gazdinka o odkvapkávač, tak ma vlastne prosí, aby som jej plýtvala pracovnou plochou a zároveň vytvorila miesto, ktoré hovorí tu ma nechaj a nikdy ma neodlož. Takže ja nie som zastanca odkvapkávačov, ja som zastanca toho, aby keď sa niečo zašpiní, tak už počas várenia sa to buď sprace do umývačky, alebo sa to hneď opláchne, utre, odloží. Hej? Takže odkvapkávače OK, ak je niekto na to viazaný, ale podľa mňa v dnešnej dobe totálna zbytočnosť.